som tam skoro zomrela. Iba ty kokos ma týpek musel zachraňovať, pretože boli strašne veľké vlny a prišiel set, že vieš, jedna vlna ťa tam, nemôžem nadávať. Kľudne môžeš ako... Prvá vlna ťa tam zajebe. Potom sa nadýchneš, druhá, vieš, úplný totálny set vln prišiel a ja som nevedela vyjsť z oceánu, tak som sa presťahovala do Abu Dhabi. Habibi, come to Dubai. Takže jsem si říkal, ty bláho, co tam jako v té Dubaji, nebo takhle, co tam jako dělá ta Jenny, jo? Escort na jachtách. Tak, a máme to. A týpek príde a sadne si vedľa teba. A takto sa na teba pozerá. A keď sa na ňo pozrieš, tak on... Vieš, kúka do neba, ako keby, ja neviem, si myslí, že som si ho nevšimla. A ideš do vody, on ide s tebou. A potom, keď mu niečo povieš, tak on... What? Co mystiky? Jak na ně vzpomínáš? Contest či party? Klidně obojí. Kalbičky od štvrtku do nedele a potom, keď som to začala jazdiť, tak už to bolo také iné. Ale zábavné. To je tá otázka, ktorú som ti nezodpovedala predtým. No a ak ostanete na Slovensku, tak vás nič dobre nečaká. Krásný na závěr. Dámy a pánové, vítejte u dalšího rozhovoru tady u nás ve Switchi a po delší době tady máme opět zástupkyni něžného pohlaví, protože pozvání přijala slečna, která je původně ze Slovenska, pak nějakou dobu trávila v České republice a potom zmizela různě do zahraničí a to se právě dozvíte i dneska. Kde všude možně se nacházela. Holduje jak skateboardingu, tak snowboardingu a pozvání do dnešního rozhovoru přijala Dominika Králíková, kterou možná spíš budete znát pod přezdívkou Jenny. Jenny, čus. Čauky. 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 Já jenom, než se vrhneme do toho pokecu tady s Jenny, tak připomínám, že kompletní rozhovor najdete u nás na herohero.co/switch, kde je to bez reklam v kompletní délce. Takže pokud to chcete vidět celý, bude vás to bavit, tak budeme rádi, když dorazíte tam a tím nás samozřejmě i podpoříte. Hnedka na úvod, já jsem řekl tvoje celé jméno a já jsem na tím přemýšlel, že já jsem vlastně pořádně nevěděl. Jak tě mám? No, jak tě mám vlastně jako zažitou fakt jenom jako Jenny. Tak jsem si říkal, ty bláho, počkej. Takže jsem trošku jako pogooglil. Věděl jsem příjmení tak nějak, ale nebyl jsem si jistý jménem. Dominika. Proč Jenny? Neviem, pretože som si tak vymyslela. Ty si vymyslela sama takhle ako přezdívku? Za tým nie je nič special, ale keď sme mali taký, že u nás v meste chat strašne dávno, keď len internet začínal pred dinosaurami, tak sme si mali vymysliť nejakú prezývku a prvé, čo ma napadlo, bolo Jenny, tak som si tak dala a potom som spoznala nejakých ľudí, tí ma začali volať Jenny a potom som si na to nejak zvykla a nejak sa to rozmnožilo a všetci ma začali volať Jenny a už som sa potom aj tak predstavovala. No dobrá. Já jsem si právě říkal. Jako umelecké jméno. Dominika a Jenny, že mi to vlastně jako nesedí, takže takovýmhle způsobem to teda vzniklo. Abyste jenom tak měli představu, o čem se vlastně budeme bavit, tak mimo to jméno, tak obecně jsem vlastně zjistil, že ty seš pro mě taková jako záhadná, že o tobě to fakt moc jako nevím. Že jasný, xkrát jsme se potkali, že jsme jako skateovali někde, nebo jsme se potkali někde na party taky, ale co se týče nějaké jako tvojí minulosti nebo něčeho takového, tak tam mám docela dost jako otazníků. Si se nikdy nepýtal. Takže proto tě mám dneska tady, aby jsem se tě na všechno zeptal a vy se to samozřejmě dozvíte taky. Takže možná se vrátíme trošku i víc do té minulosti, pak se povíme o tvý aktivní, nazveme to kariéru, protože vlastně co vím, tak si byla i docela dost podporovaná od Slovenska, takže tu aktivní kariéru skateovou a potom, co následovalo, když si teda zmizela do zahraničí. Co tě přivedlo jako holčinu na Slovensku ke skateboardingu? No tak najskôr to začalo snowboardingom a s kamarátkami sme videli film Snowboardiaci a strašne sa nám páčil ten lifestyle, tak sme začali snowboardovať, ale no, rodičia mi nechceli kúpiť snowboard, pretože som lyžovala od 3 rokov
A potom som ich nejak prehovorila, tak najskôr mi požičali z požičovne, tak som skúsila snowboardovať a mega ma to bavilo. No a nakoniec mi kúpili snowboard a potom v lete 2006 v roku sme videli nejakých chalanov skateovať u nás v meste v Liptovskom Hrádku. A no páčilo sa mi to, tak som chcela skate a rodičia, že nie, pretože to bolo pre chalanov, nie pre baby a tieto klasické keci. No a potom kamarátke kúpili vlastne prvý skate, tak sme na jej jazdili a to bolo z dráčika ešte za 500 slovenských korún. No a nakoniec som ich prehovorila, aby aj mne kúpili, tak mi kúpili tiež z dráčika. A na tom skate sme jazdili niekoľko rokov. To už ani grip nemalo, to bolo úplne hladké. A potom už, keď mi to celkom šlo, tak mi kúpili prvý skate zo skate shopu u nás v Mikuláši. Takže Liptovský Hrádek je u Liptovského Mikuláše? Liptovský Hrádek je pri Liptovskom Mikuláši. Takže jenom kdybyste nevěděli, tak teďka víte. And if you don't know... If you don't know, now you know. No, ale... Samozřejmě, B.I.G. 2006, to je poměrně jako dávno, ale proč jako o tom mluvím? Co se týče holek na Slovensku, který jako skatujou, tak stejně jako mám spoustu otazníků jakoby o tobě, právě o té minulosti a tak dále, tak mám spoustu otazníků i o skatujících holkách na Slovensku. Ty jsi říkala, že kamarádka teda měla první skate, pak teda ty, obě dvě z dráčika. Koukali jste v té době i jako na holky, protože pomalu začínal teda internet se jako rozjíždět, tak i jako na holky, co skatujou, nebo primárně jenom vás zajímali kluci? Aj holky. No vtedy moc internet nebol, takže vieš, nejaký YouTube nefungoval. Takže jediné, čo sme videli, bol nejaký Boardmag, Boardlife, nejaký Thrasher, ako to bolo, Transworld Skateboarding a takéto stránky. No a vtedy začínala Letitia Buffoni, Elisa Steamer a také Lacey Baker a takéto legendy ženského skateboardingu, ale moc žien neskejtovalo. Viem, že v Čechách skejtovala Klára Kašparová, a tá Ľudská Hlavsová a ešte nejaká baba tam bola. A ešte Diny. Áno, Caroline Dinibil. No a inak na Slovensku bola Perla a ako sa volala ešte jedna? Zabudla som, to je jedno. No takže, ale moc sme o sebe nevedeli, pretože mali sme 13 rokov, no nechodili sme nikam, vieš, mimo mesta, takže sme sa nestretávali. Takže sme boli my 3 kamky, čo sme začali skateovať a prvýkrát sme prišli do Prahy v 18. To bol taký náš sen. No a vtedy sme videli akože tú Kláru Kašparovú, všetkých týchto skejťákov tu splnený sen. No ale inak veľa dievčat neskejtovalo v tú dobu. No nevravím, že teraz skejtuje u nás na Slovensku veľa, ale určitě se to viacej rozbehlo jako vtedy. Ještě teda, než se přesuneme do té Prahy, když jsi začala jezdit, jak jsi říkala, poprvé v 18, tak v Liptovském Mikuláši je, nebo nevím, jestli v tuhle chvíli furt je, ale pamatuju si, že tam byl prostě skatepark, kde se jezdili každý rok jako legendární závody. Ty jsi říkala, že jsi skatovala s kámoškama. Pamatuješ si, když jste šli poprvé do skateparku? Pamatuju si, protože my sme tam prišli a my sme sa strašne hanbili, lebo baby na skate, to bolo niečo nevídané. Takže my sme prišli pred skatepark a keď sme videli, koľko tam je ľudí, tak sme sedeli pred skateparkom a vraveli, ty ideš prvá, nie, ty ideš prvá, ja nejdem, dobre, tak poďme domov. A potom sme sa rozhodli, že tam prídeme skoro ráno, takže sme prišli o 7 ráno do skateparku, keď tam nikto nebol a tak sme tam väčšinou chodili celé leto, kým sme sa naučili nejaké triky, alebo sme u nás v meste v Hrádku skateovali, sme tam mali takú urampu z plechu, ktorá nemala ani dreva na vrchu, takže sme sa len vozili a potom sme tam mali takú asfaltovú plochu, na ktorej sme sa učili nejaké triky. No a potom, keď sme už niečo tak ako vedeli, tak sme sa odvážili ísť do skateparku, lenže to vždycky boli nejaké keci, babi na skate, ukáž Oli, vieš, takže sme boli také dokakané z toho. Takže, ale potom počas sme sa s tými chalanmi skamošili, takže už nám to bolo jedno.
Takže v tú chvíli som prišla, ukázala z backkick, jo. A z prvej. Všetci zaliezli. Ty kámošky, se kterými jsi skejtovala, tak posouvali jste se, měli jste nějaký stejný progres, nebo to by to šlo třeba jako líp? Protože předpokládám, že oni už asi neskejtují. Mne to šlo líp. Skejtujú. No, jedna skejtuje, tá druhá už neskejtuje a tá jedna aj tu bývala v Prahe. Neviem, či poznáte Losos, Majka Olosová. Možná podle vidění. Věděl, co? No, taká blondinka. Chodila na Stalin dosť často. Asi, když bych ji jako viděl, tak bych řekl, jo, asi. No, tak ona furt skateuje, ale býva v Lisabone, takže moc neuvidíte. A no tak posúvali sme sa navzájom, učili sme sa nejaké triky spolu, hecovali sme sa a tak. Tak? Přišel moment, kdy to, jak ti to teda šlo, tak si to začal všímat někdo jako jiný, že třeba se ozvali nějaký jako sponzoři nebo nějaký nabídky nebo něco takového, ještě když jsi byla jako na Slovensku? Vôbec. Mne prišlo, že že ten ženský skateboarding nikdy nikoho nezaujímal. A hlavne v tú dobu to bolo také niečo nové. Takže ja som nejak v 18, no to bolo tak, ja ti poviem celú story, hej. Tak povídej. Takže v 13 som začala skateovať, snowboardovať a v zime som snowboardovala, v lete som skatovala a v podstate oba mi išli, hej. A v 18 som chcela ísť do Prahy na školu, na výšku, aby som tu mohla skejtovať. Lenže na školu ma nezobrali a zobrali ma do Bratislavy na FTVšku. Tak z toho som bola veľmi smutná, pretože v Bratislave neboli žiadne skateparky, nič sa tam nedialo, tak som začala viacej snowboardovať, pretože tam bola tá snowboardová komunitka väčšia. No a dostala som prvého sponzora na snowboarding, tak som si povedala, že no tak na ten skate asi nič, tak som ako tak celkom na to zanevrela. A ostala som pri snowboardingu, chodili sme na výjazdy na Dachstein, na Štubaj do Rakúska, chodila som na nejaké kontesty jibové a točili sme streetové videá, takže to ma strašne bavilo. No a potom čo ja? No potom po výške som sa odsťahovala do Innsbrucku kvôli snowboardingu. No lenže mne začalo vyskakovať to rameno, mala som nejakú operáciu a tak, aj tak mi to potom znova začalo vyskakovať, takže ten snowboarding bol už taký, že už som sa viacej bála. No a v tom Innsbrucku mali strašne dobrú skateovú halu. Tak som tam zašla, že si idem poskejtovať, keď nemôžem ísť na snowboard a tak. No a potom som začala chodiť s jedným typkom, ktorý sa profesionálne venoval friskingu. No a on so mnou niekedy išiel skejtovať do tej haly, pretože ja som bola v tom Innsbrucku, on tam chodil na tie tréningy a tak. A on taký, že tebe ten skateboarding ide, mala by si ísť na nejaké kontesty alebo niečo a ja som bola taká, že nie, určite v skate nie, že nebudem sa strápňovať. A nakoniec som si povedala, že jo, tak možno by som niečo skúsila a on taký, že pôjdem s tebou na prvý kontest. A prišlo leto a ja som chcela ísť do Prahy na výšku po lete. Že odídem z Innsbrucku a pojem na výšku. No a on taký, že tak cez leto daj výpoveď v práci v Innsbrucku a pôjdeme spolu cestovať a pojeme spolu na nejaké skateové kontesty. Tak som sa veľmi rozhodovala, že či mám akože vykašľať sa na prácu a ísť niekde skateovať, pretože ty kokos, čo tam budem zo seba robiť nejakého šaša. No a nakoniec som si povedala, OK, let's try, že nemám čo stratiť. Tak som dala výpoveď v práci v Innsbrucku a išla som s ním v lete cestovať nejak po Európe. No a prvý kontest bol Fahrenheit v Paríži. Tak tam šiel so mnou. No a tu som prišla do skateparku na tréningy a som sa tam rozrevala, že ja neidem, že tí kokos tu všetci mega dobre skateujú, čo tu ja idem robiť. No a on taký, že nie, už sme sem prišli, že proste ideš, chill, proste daj si svoju jazdu, whatever. No a tak si vrajím, dobre, no tak som šla a ty kokso, nejak som
Dobre som akože, no nezajazdila som nejak extra dobre, ale na to, že to bol môj prvý kontest, som bola nejaká tretia počiarov, alebo tak nejak do finále, tak si vrajím, že OK, a spoznala som tam nejakých ľudí. No a potom boli ďalšie kontesty, to bol, sa mi zdá, že Mystic. Je to možný? Asi Mystic a potom bol Vigo v Španielsku. No a prišli sme do Španielska, do toho Viga a tam boli také mená, že Leticia Buffoni, Candy Jacobs a všetky tieto mega dobré baby, čo jazdili na skate. A ja som sa dostala do finále, čo som vôbec nečakala, ale vyšla mi jazda, vyšli mi triky. No a bola tam, že výsledková listina a tam všetky, že Nike SB sponzor, neviem akých milión sponzorov a ja tam prázdna kolónka. Vieš, tak a potom po konteste sa mi ozvalo strašne veľa ľudí. Vieš, Maxi mi napísal, že otvára Cranes, že či by som nechcela za nich jazdiť. Potom Red Bull mi zavolal a tak si vravím, že ty kokso, že dobre. No tak som sa potom dohodla s Maximom, sme sa stretli, potom som mala meeting v Red Bulle. No a potom som prišla do Prahy na školu. Som tu začala študovať magistra na Karlovke. A potom som začala nejak riešiť tú slovenskú repre. A potom mi volali, že v januári pôjdeme na World Championships do Ria. A ja, že dobre. No, takže sme šli do Ria a tam som tiež skončila, ja neviem, nejakých 5 spotov, alebo tak nejak pod čiarou do semifinále. A tam bolo strašne veľa dievčat, tak si vravím, že wow, že akože husté. No a potom sme dostali sme sa do top týmu s Rišom a dostali sme nejaké peniaze, tak som si povedala, že no tak asi na školu kašľať a poďme skateovať. No a ešte som spoznala na tých kontestoch v lete jedného trénera z Holandska, čo trénoval Kate, Candy Jacobs, Rose, no holandskú repre. Tak on mi vravel, že či sa nechcem presťahovať do Holandska, že môžem trénovať s nimi. No tak si vravím, že no, to je taká dobrá príležitosť, to by som asi nemala zahodiť, tak som sa rozhodla, že OK. Tak som skončila školu a odsťahovala som sa do Holandska. No krásné, já tady můžu jenom sedět, poslouchat. Monolog. To je bomba. Já jedinou věc, zapomněl jsem nám tady rozsvítit holku. Aha, girl, Sean Malto. Tak ať nám to tady svítí. Ty jsi to takhle krásně projela, úplně jako chronologicky. Já se u některých těch věcí jako zastavím. První věc, jak jsi říkala s tím, že tam všichni měli ty jako sponzory, že jo, a ty nic, tak to jsem se hnedka chtěl ptát, co vlastně jako následovalo, což si hnedka jako krásně řekla, takže paráda, mám to hnedka zodpovězený. A mimo teda Cranes, potažnou Skate of Mind, k kterým se ještě jako asi dostaneme, Red Bull, nebyla se nějakým způsobem i podporovaná od Nike? Nebo něco s nimi společně? Ne? Jenom prostě ti vyhovovali ty boty, tak... No, mne sa v nich dobre skateovalo a vždy, keď som si robila objednávku na topánky, tak som si naobjednávala aj veci. Ty jo, vidíš, na mě to normálně působilo, že jako normálně seš od nich nějakým způsobem podporovaná. Nie, veľa ľudí sa ma na to pýtalo, ale vždycky nie. I wish. Dobrá. Když teda se ti ozval Max, bylo to v těch začátcích vlastně jako Cranesu, Skate of Mind, tak jakým způsobem tam v tu chvíli ta podpora byla nastavená? Musela jsi něco jako dělat pro něj, jakože třeba natáčet, fotit? Nebo o co se tam jednalo? No, tak tú dobu som bývala v Prahe, takže v podstate sme tu felili, chodili sme niečo točiť vždycky, nejaké Instagramy, nejaké YouTube a v podstate nič také konkrétne. To hodně dlouho neslyšel. Nie, tak Instagram, vieš, nejaké postiky, videjka a takéto, tak mňa vždycky bolo vidieť niekde na konteste alebo na tom jeho YouTube. Keď som tu bývala a niečo išiel točiť, tak som šla s nimi. Alebo furt sme spolu skateovali alebo niečo, takže nejak extra
som sa nemusela snažiť, že niečo ja tvoriť. Akože tvorila som na ten Instagram, ale that's it. Bavilo tě, alebo klidně, jak to máš teď, ale dřív, když jsi teda byla hodně aktivní, byla tady právě, tak bavilo tě víc jezdit na ty závody, potkávat se tam s těma jako lidma, s těma holčinama, který byli prostě jako na jiný třeba i úrovni skateovali prostě daleko líp, bylo to pro tebe motivace? Nebo naopak takhle s klukama, když jste chodili jako natáčet a jezdili jste po spotech? Oba. Pretože na tých kontestoch to bolo také dosť stresujúce, ale no mňa to bavilo, pretože bolo to niečo nové pre mňa, vieš, vždycky to bol nejaký môj sen, že ísť na Street League alebo na nejakú Dew Tour alebo na takéto kontesty. Ako nikdy som si nemyslela, že to budem skateovať. To bola pre mňa náhoda, vieš, že ma ten môj bývalý frajer tak to nejak tomu dotiahol. Takže v podstate sa mi splnil sen, že som tam mohla ísť. Ja si pamätám, že raz bol v Mníchove Street League strašne dávno a ja som tam chcela ísť sa pozerať a nemala som tiket, bolo to drahé a veľa mojich kamarátov tam išlo. A to som bola taká, že tak nevadí, nedostala som sa tam a inak vždycky Street League býval niekde v Amerike alebo tak, vieš, a môj sen bol vidieť týchto všetkých skaterov naživo. No a potom pár rokov na to som to šla vlastne jazdiť, takže to bolo pre mňa splnený sen v podstate, byť tam s nimi, vidieť to, jazdiť to, Takže to bavilo ma to a potom, keď sme chodili s chalanmi tuto niekde na streety, tak bola sranda. Bola sranda. Bola sranda, potočili sme niečo, poskejtovali sme, sranda. Poděkovala jsi tomu bývalýmu, že vlastně jako jsi to takhle splnila? Ale hej. Už není třeba. Dobře. Pak si vlastně dál zmiňovala, že ses dostala do nějakého toho užšího výběru té slovenský repre, nebo nějakým způsobem, ve který si byla teda ty a jenom Rišo. Ano. Já si pamatuju, že právě jsi tady byla a zaslechl jsem informaci, že vlastně si měla i zaplacený jakoby ubytko, že jsi to měla nějak proplácený tady. Jakým způsobem ta podpora jako fungovala, jestli se dá říct, jestli to bylo jako na ročním budžetu nebo měsíčním a musela jsi něco jakoby jim dodávat zase, když bychom to brali na bázi jakoby sponsoringu, že hele, my ti dáváme tohle, ukaž nějaký plnění, nebo šlo čistě jenom o ty výsledky tam? No, takže aby všetci tomu konečne pochopili. Takže ono to je tak. Ty sa do slovenskej repre môžeš dostať na základe toho, že máš, výsledky v slovenskom pohári, hej? Že si, majster Slovenska alebo si v top 3. Takže si v slovenskej reprezentácii. Slovenská reprezentácia má nejaký budget od štátu, ako každá reprezentácia alebo ako každá federácia, asociácia. No, lenže ja som si objazdila všetky tie svetové poháre, čo bol, Vigo, Mystic, Fahrenheit a v Holandsku ešte boli nejaké. V to leto, keď som začala jazdiť kontesty, tak som si to celé objazdila za svoje peniaze s tým mojim bývalým frajerom a to som vôbec nebola v žiadnej repre nič. Takže ja som proste sa rozhodla, idem jazdiť kontesty a na základe tých výsledkov v celkovom hodnotení som bola 3. z celého proste sveta a vtedy Street League bol private, competition, takže toto boli jediné open competition, ktoré sme mohli jazdiť. Takže v celkovom hodnotení som bola 3. Takže na základe toho som sa dostala do slovenskej reprezentácie a tým pádom na Slovensku máme také niečo, ako je top team, sa to volá, a tam sú najlepší slovenskí športovci. No a v top týme, keď si v hodnotení do 10. miesta alebo tak nejak, tak na základe toho dostaneš určitý počet peňazí. A my s Ríšom, keďže sme jazdili tieto kontesty svetové, tak sme boli, ja som bola 3. a Ríšo bol tiež nejaký 2. alebo niečo, už si to nepamätám, tak sme dostali na základe toho nejaký budget. No a chalani, ktorí boli v repre, ako je Kiko, Feďo a David Štefánik, tak oni tie kontesty nejazdili, takže oni boli len v slovenskej reprezentácii. No lenže my sme boli ešte v tomto top týme, čo je proste osobitná kategória od slovenskej reprezentácie. Ten top tým je pod ministerstvom športu. Takže tým pádom, že sme mali dobré výsledky v tú dobu, tak sme dostali určitý budget, ale to je proste pre teba, pretože si to vyjazdil za tie tvoje výsledky.
Takže to bolo, vieš, na tvoje meno a ty si s tým mohol hospodáriť nie, že ako chcel, ale keď si išiel niekde na kontest alebo na nejaké tréningové sústredenie alebo si potreboval kúpiť nejakú športovú výbavu, tak ti to preplatili. Akože nešlo to mne do vačku, ale všetko muselo byť vydokladované. Takže kvôli tomu sme mohli s Ríšom cestovať a jazdiť na ďalšie súťaže. No vidíš, tak to jsem právě nevěděl, že tam je ještě právě, nebo byl ten, a to funguje furt, že jo, tady to, že tam je nějaký ještě ten jako top tým. Pak dál ty si vlastně zmiňovala, že tě oslovil ten trenér, tý holandský repre, ať se teda přestěhuješ do Holandska. Udělala jsi to? Áno. Tak povídej. No ja som sa s ním stretla na tom World Cupe, to bolo v Brede. To prvé leto, keď som začala jazdiť tie kontesty. A nejak som sa tam s ním začala baviť a vravel, že vidí vo mne nejaký potenciál, bla bla bla. No tak, že či sa nechcem presťahovať do Holandska, že môžem akože trénovať tam s nimi, s celou holandskou repre, že oni tam majú skatepark a že sa mám rozhodnúť. A ja taká, tak nemám moc nad čím premýšľať, že... Tě tady nic nedrželo? Nie. No nie, chodila som do školy na tú výšku, ale tak školu si môžeš dorobiť kedykoľvek. Skateovať nemôžeš kedykoľvek. No tak som si povedala, že let's do it. No tak som sa proste presťahovala do Holandska a chodili sme skateovať s tou holandskou repre, mali sme tam private skatepark, každé ráno som mala skatepark pre seba, iba s tým trénerom. Niektoré dni tam prišla Kate, Candy, Rose a všetci títo holandskí skatery. No a mne to vyhovovalo, lebo som mala celý skatepark pre seba, bol tam so mnou ten môj tréner a hecovala som triky. Mělo to potom nějaký jako razantní vliv na tvé skateování, třeba co se týče závodů, že jsi to jako pocitovala, že ti to pušlo nějakým směrem jako dál? Určite, pretože ja som sa bála jazdiť raily a mňa vždycky niekto hecoval takým štýlom, že poď to dáš, veď čo si dosratá, skoč do toho. No a mne keď to niekto random takto povie, tak to nespravím, lebo sa bojím, lebo tomu človeku neverím. Ale keď som bola tam s ním a vedela som, že mi nepovie nejakú blbosť, že skoč do Hollywood 16 railu, vieš, tak ja som mala v ňom takú dôveru, že keď mi niečo povie, tak je to proste doable, ako sa to povie po slovensku. No, že to proste som schopná toho triku. Takže vždy, keď sme šli spolu skateovať, tak mi povedal, ja neviem, skús toto a išiel na mňa tak, ako to povedať, tak mentálne, vie, že napríklad som sa bála skočiť 50 do railu, tak mi tam postavil taký mini rail z bangu a keď videl, že obchádzam ten rail 5000 krát, tak tomu postavil takú bedničku v tej istej výške, prisunul k tomu bedničku, tak som si párkrát skočila 50 akože na ten rail, ale vedľa toho bola tá bednička a potom, keď už videl, že idem iba po tom raili, tak postupne tú bedničku odsúval. Nakoniec tú bedničku úplne odsunul a dala som 50-50. Vieš, že sa mi snažil pomôcť. No a keď som bola hoc kde inde, tak všetci boli a ja som potrebovala niekoho, kto tam bude so mnou takýmto štýlom. Takže, alebo keď som sa učila krúkiť na raili, tak tiež mi tam dal rail, vedľa toho bedničku a postupne ju odsúval. Takže on vždycky hľadal spôsoby, ako ma prehovoriť, aby som to dala, pretože ja som bála som sa skákať do railov, takže mi veľmi pomáhal týmto štýlom. Takže vidíte, pokud se bojíte naskakovat na rail, tak tady máte tip, jak to trošku jako urychlit nebo usnadnit si ten postup, jestli k tomu budete dávat bednu. Pokud máte možnost samozřejmě, tam ty možnosti byly, ale věřím, že ne asi v betonovém skateparku, kde jsou betonové bedny, ale kde jsou nějaké menší přecházky, se kterýma se dá prostě šoupat, tak tohle to může být varianta. Jak dlouho jsi tam byla? Ty kokso, ja neviem, asi tak rok a potom som furt niekde inde jazdila, potom som sa tam vracala vždycky, ja neviem, na mesiac, na 2 mesiace na tréning, potom medzi kontestami som tam prišla na tréning, potom som šla, ja neviem,
do Prahy, potom do Lisabonu, potom ja neviem, do Innsbrucku a vždycky som niekde takto cestovala, lenže on mi vždycky tak hovoril, že tam mám ostať v kuse, pretože všetko, čo natrénujeme a ja potom idem niekde do Innsbrucku, party, tak už vieš, tak už potom ten fokus sa stráca. Takže no nevadí. Jolo. Takže začínaly víc jako ty pártošky, jo. K těm se asi ještě dostanem. Nebo? Můžeme. Ale já jsem vlastně na začátku říkal, že jsi byla právě jako Slovensko, pak Praha a pak různě, což teďka si potvrdila, byla jsi jako rozlítaná, takže předpokládám, že cestování tě teda baví. Baví, ale aj nebaví. Tak to mi trošku upřesni. No baví ťa to na začiatku. No tak tým, že som cestovala furt niekde každé 2 týždne do inej krajiny, tak ku koncu už som bola taká, že už mi bolo do revu, keď som mala nastúpiť do toho lietadla a už som fakt nikam nechcela ísť. A no nebavilo ma to furt sedieť niekde na letisku, potom niekde cestovať a furt sama. No tak potom už ma to tak nebavilo, že no som odišla do tej Austrálie na rok a odtiaľ som sa nepohla. A teraz už má to znova nějak. Krásnej oslý můstek, ty mi do toho tak jako hezky naskakuješ, to je bomba. Takže taková jakoby razantnější změna, co se týče toho prostředí, tak byla Austrálie. Proč zrovna Austrálie, proč ne třeba Amerika? No pretože do Ameriky nie sú žiadne víza. No iba tie vista, nie? Travel víza. A Austrálii máš pracovné víza. Takže do Austrálie som šla, keď som skončila s mojou kariérou skateovou a odišla som tam na work and holiday víza. Jestli vás tento rozhovor veľmi baví, tak si ho môžete pozrieť na Herohero. Herohero.cz CO/switch. A všem, kteří tam dorazí... CO to je, no. A všem, kteří tam dorazí, tak děkujeme. Dozviete sa pikantnosti. Jasně. Spicy. Jakým způsobem to ukončení jako probíhalo? Nebo jako, že si třeba napsala jako Maxovi, hele, kašlu na to, nebo... Nie. Nebo do slovenský repre, do top týmu, ale já už nechci, nebo... Nie to. Nebo to nechala jako vyšumět? Ako kde? Zobrazeno. No a videla som, ako ten level stúpa každý jeden contest a potom si už aj tak premyslíš, vieš, že či sa chceš furt rakviť a ja som mala furt niečo s členkami, vyhodené ramena a no už som sa skôr tak z donútenia som šla na ten skate a tak som napísala, tak sme si písmenkovali a ja som nemala ani ubytko poriešené, nič a on taký, že veď môžeš u mňa bývať. No nekúkaj sa, tak nič sa nestalo. Týždeň, no tam sa všetko rieši týždenne. Takže týždenne som mala vždycky nejak $1,100 a ubytko stálo $400 na týždeň. Takže vždycky mi niečo zostalo. Úplná pohoda. Tak to jo. Když tak si to přepočítejte.